A ty keď cvičíš, môžeš také jesť? To by si nemal jesť pizzu, keď cvičíš. Pokiaľ cvičíš, myslím, že takéto niečo si už určite počul. Ľudia žijú v omyle, že keď niekto cvičí, tak nemôže jesť nezdravo. Ale je to presne naopak. Človek, čo má výdaj, či už vďaka cvičeniu alebo tvrdej práci, si môže dať skorej niečo kalorické, nezdravé, ako nejakú pizzu alebo burger, než ten, ktorý má buď to sedavé zamestnanie, alebo proste nerobí tú extra prácu. Každé jedlo má nejakú hodnotu energie. A človek na to, aby fungoval, potrebuje túto energiu. Človek, ktorý cvičí, túto energiu spotrebuje na tréningu. A druhá vec, pri tréningu dochádza k určitému poškodeniu tela. A telo na opravu potrebuje znova energiu. To znamená, že telo spotrebúva ešte ďalšiu energiu počas toho, čo človek regeneruje. To znamená, že človek má nakopnutý metabolizmus, zrýchlené spaľovanie, lenže u človeka, ktorý necvičí, má telo veľa energie navyše a má jej prebytok. A čo robí telo? Uloží si ju na neskôr do formy tuku.